Pán farár, počuli sme už dve prečítané ukážky z vašej knižky. Koľko kázní čitateľ nájde? Tak aby sme túto knižku tak predstavili komplexne troška, tak poviem, že sa v nej nachádza 95 kázní, toľko bolo aj výpovedí Martina Luthera v 1517, keď pribiel na Wittenberské dvere chrámu svojej výpovede, tak tých bolo 95, tak aj týchto kázní je 95. No a sú to kázne, zamyslenia a prihovory na každú nedeľu a cirkevný sviatok, takže začína sa adventom, prvou nedeľou adventnou, až po poslednú nedeľu v cirkevnom roku, všetky sviatky. Potom je tam druhá časť, to sú sviatky, ktoré sú také nad rámec toho bežného cirkevného roka, ako sú, začiatok školského roka, koniec školského roka, pamiatka zosnulých, sviatok Cyrila a Metoda. Čiže také sviatky, ktoré nemusia zákonite pripadnúť na nedeľu, teda tá prvá časť ide po nedeliach a táto druhá potom, to sú takéto ďalšie sviatky. A ešte je tam aj tretia časť, a to sú prepisy mojich pobožností, ktoré som vykonával v čase pandémie v Slovenskom rozhlase, keď boli zatvorené chrámy. Ak si spomínate, tak tedy Slovenský rozhlas, teda Rádio Regina, vysielali každú stredu o 5:30 večer evanjelickú pobožnosť. No a okrem brata generálneho biskupa, ktorý tam párkrát bol, brat Boris Mišina alebo sestra Jovka Oslíková, tak ja som bol tiež jeden z tých, ktorý párkrát som bol takúto pobožnosť vykonať. Boli to priame vysielania, čiže to bola pre mňa veľmi taká zaujímavá skúsenosť. A samozrejme to bolo také zaujímavé aj v tom, že tam sa človek už neprihováral iba tomu určitému úzkému publiku v chráme, že máte ten svoj zbor a prídu ľudia, ktorých poznáte a prihovárate sa konkrétnej skupine ľudí, ale ten rozhlas si naozaj zapnú veriaci, neveriaci, evanjelici, neevanjelici. Proste ja som sa aj tie príhovory snažil preto písať vtedy na duchovné témy, ale tak, aby možno aj tých, ktorí sú doma v tých biblických veciach, ale aj tých, ktorí v tom doma nie sú, aby ich to zaujalo. No a práve prepisy teda týchto prenosov rozhlasových tvoria tretiu časť tej knižky. Zachytila som aj v publikácii teda QR kódy. Vedeli by ste nám bližšie popísať ich význam? Áno, QR kódy, to je nápad, tuším, tu brata šéfredaktora, že? Áno. Ty si to vymyslel, či kto? Priznaj. Tak spoločne. Spoločne. No v každom prípade to bola iniciatíva Tranoscia, to som ani nevymyslel ja. Pri tých rozhlasových pobožnostiach sú aj QR kódy, ktoré spôsobia to, že ak ich mobilným telefónom nasnímate, tak si môžete tú pobožnosť aj priamo vypočuť z archívu Slovenského rozhlasu. Lebo oni tie pobožnosti všetky v archíve sú. Teoreticky by ste ich tam našli, keby ste hľadali podľa dátumu alebo názvu. No ale práve ten kód po nasnímaní vám uľahčí to a tá pobožnosť sa vám rovno prehrá. Čiže tú záverečnú časť knižky si môžete aj vypočuť. Hovorili ste o domácich pobožnostiach, ktoré píšete pre evanjelický posol z Podtatier. Boli všetky kázne z knihy uvedené aj v posli? Práve že nie. To je to, čo aj brat Kdovi spomenul, že keď začali vychádzať tie domáce pobožnosti, tak asi rok, dva na to vznikla tá myšlienka, že urobme knižnú zbierku týchto pobožností. No ale samozrejme nechceli sme, alebo ja som nechcel iba zobrať jednoducho texty z evanjelického posla a vydať ich knižne. Nehovoriac o tom, že ten evanjelický posol, ako vychádza z nedele na nedelu, tak ja som písal pobožnosti práve na tie nedele. To znamená, v posli neboli zamyslenia a kázne k sviatkom, ktoré sú mimo nedele. Ja neviem, Štedrý deň, Veľký piatok, Zelený štvrtok, Vstúpenie Pána Ježiša. Máme veľa sviatkov v cirkvi, ktoré pripadnú na iný deň ako nedela. Takže ja som potom k tomu pristúpil tak, že som vybral z toho, čo boli v posli uverejnené pobožnosti, tie
ktoré som si myslel, že stoja za to, aby aj v takejto knižnej podobe zostali zachované, ale napísal som veľa nových ďalších kázní k tým ďalším sviatkom. Dopísal som kázne aj k tým ostatným, ako som spomínal, Petera, Pavol, Cyrila, Metoda a tak ďalej. Dokonca som napísal zamyslenie aj pri príležitosti krstu, sobáša, alebo keď niekto odíde, blízky z rodiny. Čiže je tam veľa nových textov, takže tá odpoveď by bola taká, že niektoré, už možno čitatelia im môžu byť povedomé z toho posla, ale určite nie všetky, lebo naozaj veľká časť, možno aj viac ako polovica, sú nové, ešte nepublikované texty. Vychádzajú tieto domáce pobožnosti aj dnes? Môžeme sa s nimi stretnúť? Áno, Evangelický posol z Potatier stále uverejňuje tieto domáce pobožnosti, aj keď pandémia už skončila a už sú kostoly otvorené, ale oslovili ma z redakcie pred 2 rokmi, aby napriek tomu sme v uverejnení pokračovali, pretože ten ohlas čitateľský vraj bol pozitívny, ľudia si to radi čítali, takže aj keď už, chvála Pánu Bohu, už kostoly zatvorené nemáme, ale tie domáce pobožnosti stále vychádzajú a ja práve včera som posielal už 240. pobožnosť, ja si ich číslujem, tak sme pri 240. momentálne. Píšete pre Evangelický posol aj vy pri svojich službách Božích? To sa nedá. Aspoň teda ja to nerobím, pretože potom by naozaj vzniklo to, že ľudia, ktorí posla čítajú, tak by vlastne počuli to isté. Niekedy sa priznám, že sa stane, že napríklad keď napíšem pre Evangelický posol zamyslenie a pošlem ho do redakcie a ešte nevyšlo, tak ho pred tým zverejnením ešte sa stane, že použijem napríklad tu v tomto cirkevnom zbore, kde vykonávam služby Božie, ale už nikdy nie potom. Už keď ľudia posla dostanú a viem, že už ho čítali, tak vyhýbam sa tomu, aby som vlastne ja potom z kazateľnice hovoril tú istú kázeň. Aj keď je pravda, že predsa len ten rozsah v evangelickom posli je troška limitovaný a aj keby som na tú istú tému kázal, možno, že v tej kázni sa dá troška viac rozviesť ten text, ale nie, nerobím to. Takže v podstate hlavne na sviatky a v tej časti cirkevného roka, kedy jednoducho advent, Vianoce, pôst, Veľká noc, sa nedá tie témy posúvať o nedeľu dopredu, dozadu, tak píšem jednu pre Evangelický posol a potom nejakú druhú pre seba. To robím bežne.